Neviem, či to je sranda. Umiera nám okuliarník. To je drsné, tam asi má dosť automatik. Tak tu majú druhú nohu, tak sa tam ten šrot ťahajú. Dopredu, akože keď už videli. No to už nevideli, až tu videli. Číslo 754 056. A čo s tým, akože? To číslo lokomotívy, takže. No, čo ti... Lebo to je jedné na fórum. Že co?